Sme 12 minút od Prešova v obci Podhorany, kde sa nachádza táto 5-izbová novostavba rodinného domu, určená na predaj. Interiér domu sa vyznačuje kvalitnými materiálmi a moderným dizajnom. Nájdete tu pokoj po náročnom dni. Dom ponúka dostatok úložných priestorov, komfort a praktické riešenia. Na poschodí sú ešte 3 izby a ďalšia kúpeľňa. Táto ponuka vás očarí veľkým pozemkom a úžasnými výhľadmi. Snívate o takomto pohodovom bývaní? Zavolajte mi a dohodneme si obliadku priamo